Ospravedlňujem sa, že video je na výšku. Ahojte, vítam vás u nového videjka a dneska vám chcem ukázať, že či v mojom štúdiu nie sú duchy. Použijeme na to aplikáciu Ghost Detector. Ja som už natáčal aj cez GhostTube CLS, lebo na CLS tam by bolo vidno také postavy. Ale musíme použiť Ghost Detector, lebo proste ja som celý čas s tým, čo som natáčal. Ja vám ešte môžem ukázať zábery. Či nie? Ja vám to môžem ukázať. Hej, a teraz som čeknul obrazovku. Celý čas som to mal takto. Ešte vám aj ukážem, hej. Ospravedlňujem sa, že video je na výšku. Celý čas som mal čeknul obrazovku. Iba som rozprával. Hej. No, dobre. No, už môžeme ísť na to, nie? Zapíname aplikáciu. Mohli by sme ísť na to. Dobre. Zapínam detektor a ideme. Dobre, ja vám budem hovoriť, kde som. Dávam na monitor. Wow. Klávesnica. Nie je nič. Notebook. Kamo. Na notebooku. Dobre, lampa. Teraz som akorát išiel na mikrofón. Dobre. Idem na USBčko. Hej, to mám tak... Nespadlo USBčko a toto pípa. Dobre, kábel. Kámo, už mi spadlo USBčko, ja sa už bojím. Teraz idem hore na moju skrinku, tam mám reproduktory, Lego, kvietku, hej, pera, tak ďalej. A nie, čo je tu? Dobre, viem, že to čo je. Ja tomu až tak neverím, ale spadlo mi USBčko, takže... Dobre, ideme ďalej. Wow. Teraz som kolo mojej stoličky. Nikto tu nesedí. Dobre. Dáte nič? Tu je moja bunda, hej. Wow! Teraz tu je taká moja tabuja. Hej, aj tabuja, hej. Dvere. Dvere nič. Wow. Jo, si mi bujkala obrazovka. Wow. Ja sa teraz idem pýtať, lebo už sme skoro preskúmali. Dobre, ešte postej. Prečo mi bujká obrazovka, že sme blízko koho ducha, alebo čo? Dobre, už sme preskúmali všetko, ešte okno. Dobre, okno pípa. Teraz sa budem pýtať na otázky, takže ja to resetujem. WTF. Keď si tu zapípaj. Wow. Keď ma pozná, zapípaj. Ja som ešte nestihol ani dopovedať. Skade mi ma poznal. Kto? Si z mojej rodiny? Keď áno, zapípaj na červenú. Ale nie, na žltú. Wow. Mne sa snaží do toho dať energiu. Hej, no dobre, ideme ďalej. Nechce ísť ďalej až na červenú. Nemám ísť ďalej, keď áno, zapípaj na červenú. Vidíš si, jak to prebliklo. Už asi nemá energiu. Keď nemáš energiu, zapípaj. Dobre, to veľmi bolo krátko, takže on už nemá asi energiu. Takže a teraz to môžeme vypnúť. Keď sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite mi dať like, odber a zatím čus. A uvidíme sa u druhého videjka.